Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 15 napoved, žiadne ovplyvnenie. Leonardo da Vinci, Florencia. Prezidentom nebol El Gore. Osvietenstvo, vek rozumu. Harry Potter a kameň mudrcov. Kinológia psami. Kremienok a chocholušik. Vodík H. Stalingrad, Volgograd. Už mám 1 900 000 Rondonov. František Buty. Malá dáma kabát. Golfová rovnička. Z tých 40 by som niečo dal. 45,93. Smek. 48. Jednotky ide do trojky, do peťky. Egyptské pyramídy. Udolí kráľov v Gize. Gize. Prvá chyba. A akurát tam by som mohol získať životy. Bedári Viktor Igo. Jupiter. Sibír. Rusko. Belgicko. Angličtina. Achilles peta. Dvojité V, obyčajné V, čiže Ačko. Mixer nepatrí do záprahu. Na Morave die. Seifert, Beroun, stredočeský kraj. Turín. Pravé poledne, jedného dne sa vrátiš. Viera Špinárová. Anjel Páne, rozprávka. 2005. A keď som aj oproti sebe, od neho, ale pri ňom to je od neho, to je zle, oproti sebe od neho, toto by možno že aj pasovalo, C-čko, 1000 rondonov, pravda víťazí. No, peťka, trojka by tam mohla byť aj dvojka. Mne sa to zdá hneď ačko. Babička, prečo máš také veľké uši? Kvietok je tu. Dčko. Stredná Afrika, kakaovník.
Gronsko, Starobrňanský kráštor, Mendlovo námestí. Reflexy Pavlov, Malajzia, Kuala Lumpur, Krát 3 je 6, krát 1 je 6, 18, krát 0 je 0. Draslík, banány. Mark Lesie, New York Rangers. 15, Lady Gaga. Svetý Václav, Brno, Juhomoravský kraj, Egesi 8, Stonehenge, Európska únia 2004, Kava, Kverty alebo Kverc, Neumannova, Beh na lyžiach, Grinch, Jim Carrey, 41.2, 32.48. Takže 1, 2, 3, 4, 8, 8 srdiečok plus hviezdičiek je koľko? 1, 2, 3, 8 plus 3 je 11, plus sviečok 2, 4, 6, 8, 2, 4, 7 ich je, 2, 4, 7, 11 plus 7 je 18 plus 2 poháre 20 mi to vyšlo. Ja som to spočítal. Zbytočné. Janga Kladno. Pelmene to sú taštičky. Kolibrík. Gečko. Katedrála svätého Víta, že by Paleš. Písne kosmické Neruda. Motizmus. Žltá, modrá, zelená. Zámok Kafka, Dynamit Nobel, Sanda E, 4x, Etine Bieran prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté. Verš. Nokia Fínsko. Prasa 21. Potom vlk musí byť 50, ovca musí byť 100. 21 krát 50,
21 krát 50, 5 krát 1 je 5000, 0 je 50, minus 200, 850. Pašov platí 4, 9 je 36, 2x 6 je 12. A posledná cifra. Miernom. Mykolog humany. Španielsko-pirenejský. 2 a druhé mostiny je 9, 3 na druhé je 9. Až karlovarský. Pes 3, 3 na druhú, mačka 2, to bude 4, 12, mačka 2, tiger 1, 1 krát 2 sú 2, Špilberg Brno, M, D, L, 1550. Dobre, dva životy môžem získať. Denník Anny Frankovej. Červená, zelená, žltá. Červená je zelená, ale tým je žltá. Je to tak. Mňuka. O orlík. Na Vltave. Dobre, dva životy späť. Päť, osem, šest, takže bude to súčet. 70, 80, 80, 99. Tu máme zatiaľ 5, 2, 4, 73 plus 26. Jungchang. Takže štvorka kvôli nohám, fuč, kvôli krídlom, to je príliš veľké peťka, takže mi zostáva 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 6. Tu tá ofina je zle, zostáva ma 2, 3, 6. Tu nie sú tie chlupky, tak zostáva 2, 6. Čím sa líši 2, 6, tu nie sú chlupky 6. +28=65. Babička Božena Nemcová. 2, 4, 3. Dvojnásobok. Alebo na druhú. 6 na druhú, 36. Takže zase toto. Ideme na nohy. 4, 4. To vyzerá byť. Tu jedna chyba, štvorka fuč. Tu chýba tiež 4, 5 fuč, 1, 2, 3, 6 zostáva. Oči, dvojka je zlé a jednotka zostáva 3, 6. A teraz čím sa líši 3 a 6? Oči rovnako, tu chýba noha, dvojka. Stropnický Štepánek Jandák. Jemen Ečko. Zmarné leto, Vančura. Gravitácia Sandra Bullock. Islám Korán. ADG. Ačko je jednotka, Dčko je
Štvorka. A G je sedmička, nie? 1, 4, 7. 1, 4, 7. Že by to bol priemer, to číslo v strede. Je to možné. Bčko je dvojka. Gčko sedmička. Jakobo to tam máme. L je 12. B je 2. Áno, je to tak. Takže F máme 6. M je 13. Takže máme 6 ku 13. Aby bola 13 priemer, musíme získať dokopy 26. Čiže 20. 20. písmeno. O je 15. A T je 20. Takže to by tam malo byť. Dobre. Beatles 4. Lancia Taliansko. Bába skok do výšky. Tuto. Čo tam bolo? Nejaký veľký výpočet. Buď sčítať všetky čísla dokopy, alebo tam nejako vynásobiť. Čo neviem. Tak skúsime sčítať zelené. 29, 33, 45, 53, 59. Máme tam 59 plus 34 plus 47. 9 a 4 je 13 a 7 je 20. 2 nám zostali. 5 a 3 je 8, 2 je 10, 140 mi vyšlo zelených. 27 oranžových, 27 a 6 je 33 a 8 je 41 a 7 je 48, 42, 38, 10, 18 na nám zostala, 8, 9 a 3 je 12, 128. Aby to malo byť 140, tam je chyba 12. Je to tak. Dva, tri, jedna, štyri. Keď ideme po rade, takže jednotka, dvojka, trojka. Dve modré. Budú dve žlté a zelená. Štvorka. Marioneta je typ babky. Maratón 42. Princezna Savaš Mistrzewiczek, Kanada Ottawa, Miss Giovanni Boccaccio, 14. storočie, Piako Dam. Prvnúka Brno, 913. Níži Sovák. Nohavica Ostrava. Pelišky. Kril.
na sobie, nie wiem, dobrze. Sedemkrát 14 to je 98. 4x13 52. A keď to odčítam, je to 46. Vynásobiť, odčítať. To je 7497 minus 4x3 je 12, 21. 5, 8, 2, 8, 5. Je tu také niečo? Je. Zemné more, Atlantické, Gibraltar, Sitno, Banská Štiavnica. Sarajevský. Sarajevo. Sarajevský, nie? Jeden, dva, sčítam na druhú 5, 7, 8, 1, 2, 3, 5, na druhú 25. Najdlhšiu s Nemeckom. O 10, o. Počkaj, vynásobiť tromy, odčítať dvomi. Vynásobiť tromy, odčítať 4. Vynásobiť tromy, odčítať 6. Vynásobiť tromy, odčítať 8, vynásobiť 3 a odčítať 10. 370 krát 3 1010 a odčítať 10 je presná tisícka. 370 krát 3 21 1110 1100. Vylučujú oxymoron. Šiesteho júla. Oral, Kristof, alebo Olaf. Kristof alebo Olaf, z tých dvoch. Kristof. Anna Kristof. Vodožravý bielý. A ja. A ja. Ronaldo portugalskej. Manila. To je Thajsko, asi Dčko. Onegin Puškin. 1 na 5. Igor Hnízdo. Eso. Modrá, zelená, červená, čiže Dčko. Moldavsko, Kišinov. Dobre, ešte 5. Slnečnice, Choch. Čaj. Chýba tam F-ko. Apple Jobs, pomnožné, nepatrí medzi pomnožné, tak. Sari, Starec sa more, Hemingway, Kyslík O, 8, Bono. Amazonka, Južná Amerika. Česká strana sociálna, sociálne demokratická.
Od katalánsku. George Orwell. Predstav si to. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Minus 5 je 3. Dobre, spokojnosť.